Jeden z najväčších objavov, ktorý podporuje teóriu Big Bangu, je objav kozmického mikrovlnného pozadia. Ide v podstate o najstaršie svetlo vo vesmíre. Vzniklo, keď bol vesmír starý len 370 000 rokov. Predtým bol taký horúci a hustý, že svetlo sa nemohlo šíriť. Keď sa vesmír ochladil, stal sa priehľadným a toto žiarenie sa začalo voľne pohybovať priestorom. Objavené bolo v roku 1964, keď páni Penzias a Wilson neustále detekovali slabý, nevysvetliteľný šum prichádzajúci zo všetkých smerov. Zistili, že to nie je chyba ich antény, ale presne to reliktné žiarenie, ktoré už predpovedala teória. Dnes ho vidíme ako mikrovlnné žiarenie s teplotou len asi 2,7 stupňa nad nulou a je extrémne jednotné. Ak ťa bavia videá o objavoch v astronómii a vesmíre, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a sleduj facebookovú stránku.